Češće. Stoj. Stoj. Ale i to a stráte si ťa preč. Pomíte si. Zakúžele. Zakúžele. Haló. Zdenko. Zdeninko. Zakúžele. Ide tamto Polščák. Jogi a Anor. Jogi je ten Polščák nie s tou čiernou hrubou. Anor je s čiernou hrubou. Pozor, bolké cesty. Poď. Jogi. Krásne idú. Ja Jogi ho poznám, to je nenormálny ťahov. A konečne sám pokrie u našej konia. Amor. Janko Čopiak za pol. Pesky, diváčný potol. Danko Dvorščákov, teraz ide Veterník Martin, Sperdel Jozef a Miško Raškevič opakuje.